Prišli sme 14. marca do Grácu a páči sa nám tu dobre. Áno, a Peťko, čo ty na to povieš? Páči sa mi tu, ten ľad. Chlapci, ukážu dva najťažšie cvíky, áno? Ukáž pekne vozieček, poprosím ťa. No, poď ešte nižšie, poď nižšie, neboj sa, Majko, poď, veď ty to vieš, poď, ako pri mantineli. Ako pri mantineli, a ruky... Ako výborné. Sme si to opakovali? Super, pri super. Pri mantineli ešte? Áno, aj pri mantineli. A ty ukážeš Peťko? Peťko ho vie samostatne a veľmi pekne. To je ono, vidíš? No, super. Tešíme sa. Peťko, a na čo budeme súťažiť? Povedz pekne. Na mu? Na muziku. Akú máš muziku, povedz? Akú budeš mať muziku? Oda by Fernando. Áno, a ty? Akú budeš mať muziku, povedz? Elan voda, čo ma drží nad vodou.